Tak počkajte, dám si dole okuliare. Tak podľa obalu na videu už asi viete. Tak vám poviem moju skúsenosť trocha. Takže moje videnie bez okuliarí je také, že proste vidím, sa mi splývajú veci ako na O a napríklad proste sa mi zle učí a keď proste niekedy neviem ani čo učiteľka píše, keď má zlé písmo. Áno, viem, niekedy by som radšej svoje oči vyhodila aj do koša, alebo ja už neviem. A keď prišla tá chvíľa, čo som zlomil okuliare, tak to vyzeralo tak trocha takto. Nie, čo som to urobil? A bolo to veľmi smutné, pretože ja som svoje okuliare mal veľmi, veľmi rád, ale práve že, no, aj keď vidíte teraz môjho panáčika bez okuliarí, tak vidíte, že aj pekný vzhľad to dodávalo a proste som bol smutný, keď som ich zlomil. No a proste bez mojich okuliarí sa mi extrémne zle vidí. A to je ten problém. Už ma bolia strašne moje drahocenné očička, už si radšej dám svoje okuliare naspäť. A keď už mám svoje okuliare konečne naspäť, tak hurá, už ma oči nebolia, nevidím tak zle a aspoň vidíte, že moja postavička je tiež, ale ja okuliare nemám na sebe, ja keď robím toto video, tak okuliare nemám. Bohužiaľ na sebe, takže to je ten problém, ale iba moja postavička má. Iba keď sa pýtate, že či mám rád motošport, aj keď sa nikto nepýtal, tak ja milujem Formulu 1 a rád sledujem trocha aj rally. Tak, jak ste Formula Maniak, tak sledujte, je to veľmi zábava, tešíme sa na 2026 season. Ale mohol by si už prestať hovoriť o iných témach. Je to potom nudné, prosím ťa. Začni hovoriť o tom, o čom má byť video. Dobre, idem, nebojte sa. Dobre, tak už idem začať rozprávať o tej istej téme. Ale je tu jedna vec, čo nenávidím na svojich okuliarách, že keď si ich utieram, tak ono proste sa to neutre a urobí to ešte väčšie flaky a ja mám proste také nervy, že proste mám niekedy chuť niečo hodiť na zem a proste je to strašné a mám z toho nervy. Ale zase je pozitívne, že keď niekto zase ti povie, že máš pekné okuliare, máš toho radosť aj ty a si šťastný, že niekto ti dal kompliment a je to proste pekné od ľudí, že takéto veci robia. A mňa baví, a ja som rád, keď mi niekto dá kompliment na okuliare. Kvôli takýmto veciam, že nemám miliardu peňazí, tak nemôžem. Tak toto robím všetko na Capcute a Capcut na počítači je dosť dobrý. Žiadny watermark, žiadne blbosti, si to im nepridáva na rozdiel od toho. A všetci hovoria, že na robenie editov je to zlé, ale ja si myslím, že na videa takéto, čo robím ja, je to docela good. Teraz ma na teba jednu otázku. Daj mi prosím, daj mi odber, prosím, daj odber, prosím, daj mi odber, prosím, daj odber. Tak sa vrátime aj k našej téme a ešte chcem povedať, na chvíľku sa budeme vyprávať a že keď som dostal tú svoju krabičku na okuliare, ja som si ju ozdobil, bola celá bola ponálepkovaná a potom prišlo to, že sa pokazilo. No, tak som dostal novú a tu som si tiež pokreslil a proste som si zdobil tie krabičky a bolo to cute, asi. Teraz trochu nechápem jednu vec, že v dobe, keď moji rodiči vyrastali, tak ľudia nechceli mať proste okuliare a teraz to akože všetci chcú, tak je to neraz nejaké divné, ale tak asi je to pekné na niektorých a na niektorých nie. Tak teraz asi keď ľudia zistili, že je to dobré na oči, tak keď to deti nosia, tak proste keď vyrastieš, tak tie okuliare budeš musieť potrebovať, budeš mať lepší zrak. A mňa to moc nefunguje, lebo som divný typek. Ale proste tak keď ľudia radi nosia okuliare, tak je to ich vec proste. Tak prosím, povedzte mi v komentároch mi prosím ťa niečo napíšte alebo čosi. A teraz máme goal sa dostať do tých 25 followerov a proste, jak milujete okuliare alebo proste máte radi môj kanál a milujete videa, tak dajte prosím ten odber, už som sa pýtal. Posledná vec okuliarom. Nenávidím, keď sa mi oškrabí tie skrička, je to extrémne otravné. Tak, toto je záver nášho videa a keďže sa vám moja tak
prvá animácia, môžem povedať, páčila. A dúfam, že pozrite si aj nejaké ďalšie moje videá, tak ahojte, I guess.